Noc 4. Áno. Dneska sa ideme pozrieť na Noc 4, ideme ju skúsiť dohrať, lebo v minulom dieli to tak trošku nešlo, takže dneska ideme na to. Štvrtá noc. Musíme to dať, ľudia. Dobre. Jod. Dobre. Ja sú tí pičusy. Dobre. Zatiaľ kľud. Dobre, tak už kľud není. Prvý sa pohol a teraz pôjde Candy, Cindy, Opičák, tento a tento. Aha, tak ne. Tento sa strašne rýchlo hýbe, ma to sere strašne. Budem chillovať zatiaľ. Budem si prečítať noviny. Dobre, tak asi nebudem chillovať. Asi mi to hra nedovoluje. Candy, Cindy. To čo je? Jakže sa tak rýchlo premiesňuješ, ty debil? Ty vole. Toto už není sranda. Ja som to považoval za srandu, ale už toto sranda není. More! Sa vypínajú kamery. Ojojoj! Niekto sa nám tu postavil z hniezda. Ty vole, ty vole, ty vole, ty vole. Strašne rýchlo vyvíjam tú baterku, ja to nedám. Kľud. Penguin. Opičák. Ty vole. Ne, otvor to. Cindy, alebo Candy, mi to jedno. Padni. Toto ak dám, tak si to zaslúži like. Dobre. Tento sa už pohol. Dobre. Nerobte mi takéto jumpscary. Infarkt ma zostajem. Jak by to takto pokračovalo s tou energiou, tak by som to technicky mohol dať vypadiť, ty kokote. Dobre, už asi bude... On už si na mňa zuby brusí. A tento fake Springtrap nie je nejaký aktívny. No Ricky! Dneska nie je nejaký aktívny. Som ho unavil. Za minulé noci. No tak, asi to počul. Opičák. Opičák je hneď tu. Ja sa bojím. Preče! Dobre, v pohode. Opičák! Kto tam bol? Candy! Okej, Cindy. Kde je? Aha, dobre, tu je. Toto je tak trošku scary, ty vole. Teraz už to není tak ľahké.
Pinďo! Sú 4 toto musím dať. To musím dať, to nie je šanca, že by som to nedal. Jak to dám hneď, dávajte lajky, zdieľajte všetko. Ok, tento sa už čumí. Doriti! No, super. Penguin. To je hajzel. Doriti! Pohoda. Opičák je tu. On už sa vrátil. V pohode. Dobre, teraz je to v sejfu. Není! To není sranda. Ok, 5 ráno, to už musím dať. Doriti. Prosím, 6. hodina. Doriti, prečo to sa mi... Cindy! Cindy, baby, vypadni. Mojko, ty sa tam... Ty o tom ani nepremýšľaj. Tak on to premýšľa. Penguin. Je to tam! 4. noc! Let's go! Na druhý pokus? Na ktorý na druhý? Už tu nie sú mŕtve deti. No dobre, čo to bude? Candy? Cindy? Čo? To nechápem. Zdalo sa mi to, lebo sa hýbu. To bol jumpscare, ne? Oni sa máme čumia. Čumíš. Fúha. Ľudia, na budúce si dáme 5. noc. 4. bola docela ťažká. Skoro som tam run out, skoro mám už tam run out of battery. Musím to dať. Takže ja sa s vami lúčim. U tohoto videa je to všetko. A majte sa.